na obhajobu Ruda Huliaka. Pustím najprv Ruda. Áno, púšťam. Tvrdo a striktne sa ohradzujeme proti šíreniu tu demagogickej ideológie progresívneho liberalizmu, ktorou je ideológia LGBT a 72 nezmyslov, ktoré nazývajú rodmi. Viete, keď poslankyňa Národnej rady prečíta vo svojom návrhu, respektíve vo svojom príspevku v pléne Národnej rady to, že plod si nezaslúži žiť podľa trestného poriadku Slovenskej republiky, tak táto žena si nezaslúži nič iné, len pomenovanie suka v ponímaní toho, že si neželá, respektíve nemá a nectí si základné otázky života Bohom dané ľudskej rase. No, táto a tento a títo z degeneratívneho Slovenska, ktorí sa staviate proti Otcovi Stvoriteľovi, ktorí sa staviate proti Hospodinovi. Z písma svätého, z Božieho slova vám teraz niečo poviem. V písme, v Božom slove, existuje mnoho učení, ktoré nám jasne ukazujú, aký je Boží názor na potrat. Jeremiáš 1.5 nám hovorí, že Boh nás poznal ešte predtým, ako nás stvoril, utvoril v lone našej matky. Žalm 139, 13, 16 hovorí o Božej aktívnej účasti na našom stvorení a utvorení v maternici. Ach, ten krásny slovenský výraz, maternica od matere. Exodus, 2. Mojžišova, 21, 22, 25 predpisuje rovnaký trest smrť za zabitie dieťaťa v maternici ako za zabitie dospelého človeka. Pre kresťana nie je potrat otázkou práva matky na výber. Je otázkou života alebo smrti ľudského stvorenia, ktoré bolo stvorené na Boží obraz. Genesis 1. Mojžišova 1, 26, 27, 9, 6. Prvý argument, ktorý povstáva proti kresťanskému postoju ku potratu, je, čo v prípadoch znásilnenia alebo incestu. Nech je otehotnenie zo znásilnenia alebo incestu akokoľvek hrozné, je vražda dieťaťa odpoveďou? Dve chyby nevytvárajú jednu dobrú. Dieťa, ktoré je výsledkom znásilnenia alebo incestu, by mohlo byť dané na adopciu do milujúcej rodiny, ktorá nemôže mať svoje vlastné deti. Ale by dieťa mohlo byť vychované jeho matkou. Znovu, dieťa je úplne nevinné a nemalo by byť potrestané za zlo spáchané jeho otcom. Druhým argumentom, ktorý sa často vynorí proti kresťanskému postoju ku potratu, je, čo v prípade, keď je v ohrození život matky. Úprimne, toto je tou najzložitejšou otázkou v celom probléme potratu. Poprvé, pamätajte na to, že toto je prípadom iba v 1/10
1% potratov, ktoré sa dnes dejú vo svete. O mnoho viac žien chodí na potrat kvôli pohodlnosti a nie kvôli záchrane svojho vlastného života. Po druhé, pamätajte na to, že Boh je Bohom zázrakov. Nech sú medicínske výhliadky akoľvek zlé. On dokáže zachovať život matky a dieťaťa. V konečnom dôsledku sa toto rozhodnutie musí urobiť medzi manželom a ženou a Bohom. Každý pár, ktorý čelí tejto extrémne náročnej situácii, by sa mal modliť k Pánovi o múdrosť. Jakub 1.5. Aby vedeli, čo Boh chce, aby robili. Len pýtam sa, koľko ešte máme kresťanov, ozajstných kresťanov. Konkrétne na Slovensku. Koľko máme degenerátov, takzvaných Slovákov. Cez 95% potratov, ktoré sa dnes dejú, sa dejú len preto, že ženy jednoducho nechcú mať dieťa. Menej ako 5% z dôvodov na potrat sú kvôli znásilneniu, incestu alebo ohrozeniu života matky. Dokonca aj v tých náročnejších 5% prípadov by potrat nemal byť prvou možnosťou. Život človeka v maternici je hodný každej námahy na to, aby sa dieťa mohlo narodiť. Pre tie, ktoré boli na potrate, pamätajte na to, že potrat nie je o nič menší hriech, ktorý môže byť odpustený. Títo z degeneratívneho Slovenska, počúvajte, ak chcete byť zachránení, ktorý môže byť odpustený, ako je ktorýkoľvek iný, skrze vieru v Krista, ktorý nám môžu byť odpustené všetky hriechy. Ján 3.16, Rímskym 8.1, Kološanom 1.14. Žena, ktorá bola na potrate, muž, ktorý povzbudil ísť na potrat, alebo dokonca aj doktor, lekár, ktorý vykonal potrat. Všetci môžu dôjsť odpustenia skrze vieru nášho Pána Ježiša Krista. Amen.